Zdravím všetkých kamarátov z Trebišova, ktorí ma poznajú, aj neprajníkov, ktorí ma jebu. 2025 prichádza Repolix. Trebišov 2025. Trebišov, mesto, v ktorom som vyrastal. Veľa peňazí som v tej dobe prechlastal. Zrazu v mojej hlave chaos toho nastal, ale nikdy som si na hlavu nenasral. Zdravím ľudí z okolia Trebišova, ľudí neprajných, s rimami tu pochovám, ale šarm a eleganciu si pritom zachovám. Nebol som žiaden aniel, ale ani diabol. Viem, čo to je v živote, spadnúť si na dno, ale rap ma učí, rap ma ničí, rap ma cvičí a všetkých neprajníkov ako ty mám už piči, mám už piči. Hudba mi pomáha sa dostať preč od problémov, pri nej som obklopený láskou a nehou.